Cítil som sa ako v škôlke. Bolo to zatiaľ, prepáč, najslabšie prvé jedlo, ktoré sme mali za tie 4 dní. Špinavé taniere, jedlo mi trčí. Kraje sa majú utierať servítkou. Ako mňa to zaráža a mne to veľmi nejde k sebe, je to vajco s rýžou. Krásne to vyzerá, veľmi dobre, ale akože cukor nie je tam. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.